Všetkých s veľkou radosťou vítame. A nebude veľké prekvapenie, že sa budeme počúvať o Kalibite. Budem na začiatku hovoriť o základoch a potom tu budeme mať hosti, ktorí povedia svoje skúsenosti. Tak začíname. O čom sa budeme baviť? Veľmi krátko budem hovoriť o histórii firme, o čom je firma, o produktoch. Budem hovoriť sám o sebe, ako o mojej histórii, obchodnú koncepciu Kalivity a potom aj o pridanej hodnote predtým, než budú hovoriť naši hostia. Čo treba vedieť o Kalivite? Firma, medzinárodná firma, fungujúca multinacionálna firma, ktorá v prvom rade ktorá funguje vo wellness odvetví s viac ako 100 produktami. Firma, ktorá má stabilnú históriu, široké spektrum produktov. Väčšina produktov sa vyrába v Amerike podľa CGMP a FDA certifikátov a Food and Drugs Administration, čo je asi najstriktnejšia office. Za nami nie je žiadna reklama a žiadne musím, takzvané, s viac miliónmi spokojnými konzumentmi a tisícky ľudí už vedeli byť úspešní v Kalivite. Toto treba asi tak striktne vedieť. Prečo my potrebujeme takéto podobné produkty? Dnes je úplne iný štýl života, všetko je oveľa rýchlejšie, je veľa stresu, nestíhame reagovať na tieto vplyvy a toto ma nás tlačí stresom, máme málo pohybu ako naši predkovia, oveľa menej. Potraviny sú veľmi spracované a nevieme presne, čo je v nich. Pozrieme sa na hoci ktorý produkt v potravinách, na etikete väčšinou sú úplné produkt, alebo teda látok, ktoré nepotrebujeme, ale na druhej strane ovocie a zelenina má oveľa menej teda dobrých alebo pravdárnych látok. A vlastne ako ideme časom dopredu, tak sa to zhoršuje a v podstate týmto sa dostávame do tzv. Kvalitatívneho hľadovania. A sme veľkí, sme okrúhli, ale naše bunky, naše tkanivá nemajú dostatok živín. Konzumujeme dostatočné kvantum, ale nedostatočnú kvalitu produktov alebo potravín. A vlastne tieto nedostatky živín sú predpokladom na choroby. Skôr či neskôr sa ukážu u každého. Ak by to niekoho zaujímalo, tak sa oplatí pozrieť na dielo Joela Wallacha Mŕtvi lekári neklamú. Hovorí o tom, čo ľudský organizmus potrebuje z dlhodobého hľadiska. Ako firma začínala? V 91. v Amerike Maďar emigrujúci do Ameriky vlastne sa vrátil do Maďarska a zo začiatku týmito produktami fungoval ako one-man show, čiže on sám predával, distribuoval produkty, ktoré on aj konzumoval, takže sa k tomu pridali najprv pár ľudí, potom viacerí a rozšírilo sa to vo viacerých krajín. A vtedy ešte California Fitness bola firma veľmi dôležitá.
distribúcii týchto produktov a niektoré produkty, ktoré dodnes sú na trhu, sa nevie o tom, že on bol pionírom týchto produktov. Alivita nie je len firma s produktami pre fitness alebo posilujúcich ľudí, ale pre každého od detí až po staršie generácie. Každý nájde svoje, to, čo potrebuje jeho organizmus. Nič, tu nejde o žiadne zázraky, ide len o kvalitné produkty. Ak by som mal vyzdvihnúť nejaké produkty, čo asi všetci potrebujú, čo odporúčajú vlastne všetci odborníci, tak asi prvý produkt by bol vitamín C. Vlastne človek nevie vytvoriť, alebo náš organizmus nevie vytvoriť vitamín C, tak to musíme doplniť z vonkajších zdrojov. Dnes som napríklad bral svojho syna do školy, tak tu v Segede sme išli cez most, tak na jednu budovu je vyložený, vyložený Sanger di Albert a Carico Catalin, tu vlastne Nobeloví ocenenci, tak sa ma spýtal syn, že kto sú to a čo to je Nobelová cena, tak vlastne vitamín C bolo zaujímavé, lebo však to pozná, tak to bola taká zaujímavá vec pre neho, že sú viaceré veľkosti, sú tekuté aj tabletkové, že C1000 odporúčame ľuďom do šípkových bobúl, prírodný zdroj vitamínu C, oplatí sa toto trošku ochutnávať. Je tam veľký rozdiel medzi ostatnými produktami a týmto. Potom je to vitamín D, u nás sa to volá D-drops, ako D kvapky. Takže vlastne toto vieme nadobudnúť alebo dostať do organizmu, keď sme na slnku. To vlastne je hormón, ktorý má veľkú úlohu v bunkových pochodoch a, a vedci prišli na obrovský význam vitamínu D až v posledných 10 ročiach. A teraz vlastne vieme, a 2 až 4 tisíc jednotiek vitamínu D denne pre každého a niektorí, a pri niektorých stavoch by sa toto malo zvýšiť aj na viacnásobok. My odporúčame D-drops od malých detí až po staršie generácie. Kto a na základe toho, kto koľko času vie tráviť na slnku, hlavne od oktobra do marca, ale tak u nás asi viac než 90% ľudí má ku koncu zimy a nedostatok vitamínu D, takže oplatí sa dať na prísun vitamínu D. Je to lacné, ale veľmi dôležité, aby sme doplňali vitamín D. Tretí produkt je sú multivitamíny. A vedel by som vám tu vymenovať nejakých 12 minimálne alebo aj viac, ale stačí toľko, že od tehotných žien, od miminiek a športovcov staršej generácie pre každého vieme odporúčiť alebo zabezpečiť multivitamín a každý si môže vybrať, že na základe svojich potrieb, čo pre ňu najviac sedí. Super Mega je asi produktom v tomto. Môj veľmi dobrý kamarát, ktorý olympiok v kajaku, tak on to konzumuje tiež. Veľmi, veľmi dobré zloženie. Potom pre deti, tu máme prístup, to je pre maličké deti, starý favorit je Lion Kids a od 9 rokov
sa vrácajú k tomuto produktu a, a veľa je takých dospelých, ktorí to ako deti brali a ich deti to teraz takisto konzumujú. Gummy Kids je vlastne ako gumený medvedík, tiež je to multivitamín. Moje deti to majú asi najradšej. Treba to dávať vysoko, aby to s prepáčením nesožrali celý ten balík, lebo to my toto máme zvláštny produkt na báze liečivých rastlín. E, čier, obsahuje čiernu bázu a podobne, antioxidant. Je to taký hustý sirup, ktorý by sa mal riediť a od 3 rokov už sa môže podávať, zabíja všetkých vírusov, čistí dýchacie ústrojenstvo, veľmi dobrý produkt. Minerálne látky, v, nech je to železo, selén, zinok. Nebudem tu o detailoch hovoriť, treba, alebo oplatí sa aj tieto minerálne látky konzumovať. Vyslovene železo je napríklad produktom, ktoré z organizmu väčšinu žien chýba. Nespôsobuje zápchy ako ostatné produkty, ktoré v lekárniach kúpite. Takže veľmi dobre sa aj vstrebáva v organizmu. Máme produkty, ktoré napomáhajú tráveniu, cikóriu s vysokým obsahom vlákniny, probiotika, prebiotika, acidofilus, veľmi dobré črevné baktérie, ktoré by mali byť v preváhe, v opalín napríklad, takisto z, z rastliny z Mexika, ktoré tiež pekne vyčistí črevné steny a bojuje s problémami kĺbov. Máme tu nejaké riešenia, ako napríklad vápnik, horčík, alebo magnézium, horčík s B6, to nie na fotke, potom Joint Protect Forte, veľmi dobrý produkt, obsahuje 10 veľmi silných látok, potom silnejší brat Rise Up, multiaktív kolagén, najlepšie vstrebateľný produkt alebo látka, podporujúca kĺby. Potom je to kurkuma, ktorá je asi ešte lepšia, čo sa týka vstrebateľnosti a podpory kĺbov. A, a eliminuje zápalové stavy v kĺboch. A čo ja viem, tak každý druhý človek to má voláčo, takže to je veľmi dobré. Máme stres management alebo B-komplex. Všetci asi máme stres v životoch. Potom strede Rhodiola rosea má vplyv na centrálny nervový systém a takto vlastne vytvára takú vnútornú harmóniu a zníženie stresu. Jednoduchšie sú každodenné stavy, alebo každodenný život je jednoduchší. Lepší spánok a iné pozitívne účinky. Väčšina ľudí to dáva do štartovacieho balíka. Paraprotex zase obsahuje 10 rastlín, alebo teda výťažok z rastlín, čistí od všelijakých húb a baktérií.
potom Garlic Max, čo je cesnak, nemusíme hovoriť, cesnak je dobrý. Však bola kedy aj naši starí rodičia všetko liečili cesnakom. A potom je tu oregánový olej. A nedodávajú dobrú chuť iba pizze alebo špagety, ale má iné aj dezinfekčné účinky na organizmus. Potom máme aj tzv. Beauty, také na krásu veci, kolagén napríklad. Nie len pre ženy samozrejme, aj chlapi potrebujú zosilniť väzivá, napríklad, takže má to veľmi dobrý vplyv na organizmus. Potom máme tekuté produkty, zentony, červeno-bobulové výťažky, niečo ako juice s vysokým obsahom antioxidantov, Ocean 21, tam je aloe vera a morské nejaké riasy a podobné veci, detoxikant, potom chlorofil by som tiež mohol zdvihnúť, ktorý je dobrý na reflux a, a, a čistenie organizmu. Organic Noni, tiež jeden z najproduktov, ktorý by som chcel tiež vyzdvihnúť, s viac ako 100 aktívnymi látkami, ktoré nechcem ísť veľmi do detailu, ale naozaj musím používať cudzie slova, aby som vyzeral, že som múdrejší. No. Takže vlastne Organic Noni má asi najširší záver dobrých účinkov. Potom nepôjdem do detailov, máme tu formula na ženy v menopauze, omega-3 je tu ďalším produktom. Ak si vypýtate katalóg alebo si pozriete webovú stránku, tak uvidíte, koľko dobrých riešení máme na všelijaké stavy. Omega-3 by som nechcel nechať, máme kapsuly aj tekuté a treba povedať, že je to z lososov v norských fjordoch, takže veľmi super produkty, ktoré máme omega-3, 9, 11 a tak ďalej. Takže asi jeden z najlepších omega produktov, ale chuť je taká všelijaká, ale to nejeme kvôli chuti, čokoládu jeme kvôli chuti. Potom Calivita má ešte nové produkty pre tých, ktorí sú asi najviac očakávajú od seba, kde asi je taká tá najvyššia kategória, napríklad to je tu Pure Vápnik Horčík Plus. Ostatné produkty sú tiež veľmi dobré, ale na základe najnovších výskumov toto je asi produkt, čo je z nejakých korálov a takže toto sa najlepšie zužitkováva v organizme. Tento má najväčšiu kategóriu, tak to je asi najlepšie pre ňo. Potom Pure Bio Plus, tiež najvyššia kategória na črevnú flóru, potom Pure Day Complex, tiež produkt s veľmi dobrým zložením. Toto sú vegánske, takže hoci kto môže konzumovať. Potom Pure Liquid je tiež veľmi komplexný produkt. Potom Rise Up Pure je tiež asi jeden z najkolagénových produktov. A všetko sa z toho vybralo, všetky prídavné látky, farbivá a podobné veci. Takže oplatí to dochucovať. Potom máme aj kozmetické prípravky, ako napríklad sprchové gély, telové krémy. To sú organické látky, žiadne prídavné látky, chemikálie neobsahujú. Takže kľudne aj ľudia s citlivou pleťou môžu skúšať. Ja mám najradšej asi deodorant od Calivity,
čo používam. Takže každému odporúčam veľmi dobré kozmetické prípravky. Máme tu nejaké esenciálne oleje, potom máme 4 elektrické veci, máme, dve by som chcel vyzdvihnúť, potom máme Bioharmonex na báze magnetických vln, potom je tu akvarión, je ionizátor, ktorý nielen mekčuje vodu, ale aj ionizuje. Vieme nastavovať, či chceme kyslú alebo zásaditú vodu. Môžeme si to pekne nastaviť na tomto stroji a na konci tam môže výjsť ako voda vyvierajúca do zeme. Ako Číňania hovoria, není lacné, ale dobré. Čiže toto je asi najlepšia investícia, ktorá môže byť urobená. Ukážem vám teraz také videjko s týmito produktami. Zatiaľ sa napijeme. Dobre vyzerajú produkty, nie? Aj zblízka asi. Ako sa viete dostať k týmto produktom? Buď si kúpite, alebo kúpiš od distribútora Kalivitu, alebo priamo od firmy Kalivit. Klasi, hore vidíte klasický model retailový, nejaký producent, potom je distribútor, potom je veľký obchod a potom je malý obchod a to vlastne všetky tieto obchody, kde sa predávajú, nech je to vitamín, nech je to nejaká voda alebo nejaké auto. Ak sa pozrieme dole, tak v podstate vizuálne to vidíme. Tu sa dajú produkty kúpiť napriamo od Kalivity. Takže je to nákup za nejakých 90 eur. Takto sa človek dostane Kalivita partnerom. Ja, kúpite si nejaké multivitamín, rodiolín, vitamín C, vitamín D a tak ďalej. A hneď ste partnerom Kalivity a od tohto momentu už nakupujete za veľkoobchodné ceny. Toto je najlepšie v Kalivite. Všetko sa môže, ale nič sa nemusí. Ako sa skladá cena produktov Kalivita? Pozrieme si klasické, kde je producent a tam je, alebo teda, čo sú náklady, 35% nákladov za výrobu, potom je tam nejaký zisk, tých horných 30%, a vlastne v strede je tá, čo je zaujímavé pre nás, to je ten stred. Veľa firiem, asi najviac na svete, je takto, majú to takto spravené, tak
Oni vydávajú extrémne peniaze na reklamu, marketing, dajme tomu, že nejakých 35% ceny produktu a Kalivita nedáva tieto peniaze sociálnym sieťam, rádia, televízorom, billboardom a tak ďalej, ale týchto 35%, tieto sumy rozdelí medzi svojimi partnermi, ktorí robili niečo za zvyšovanie obratu firmy Kalivita, hovorili o tom niekomu, boli spokojní, informáciu posunuli rodine, susedom, známym a tak ďalej. A za toto Kalivita oceňuje tých ľudí. Niekto, kto toto chápe ako podnikanie, tak je to veľmi dobrá koncepcia do budúcna, ktorá vie vyrásť. A oproti tomu, tí, čo chodia len do roboty, tak tam sa to takýto rast nedá docieliť. Keď je niekto starší napríklad, alebo už je v penzii, teda už má čas, tak áno, tu no, musel som pracovať 30, 40 a 50 rokov a, a dôchodok nie je až taký dobrý, tak je dobré si k tomu pozrieť nejakú inú aktivitu, ktorá zarobí nejaké dodatočné peniaze. Prečo máme radi aktivitu? Asi najdôležitejšie je zdravie. Samozrejme, áno, dá sa s tým zarobiť. Áno, každý funguje s peniazmi. Každý potrebuje peniaze, aby cestoval, býval, jedol kvalitné jedlá a tak ďalej. A ešte popri tom voľnosť, čo je veľmi dôležité. Čo je veľmi dobré, netreba investovať, žiadny vklad, žiadne riziko. Nikto tu nie je za posledných 30 rokov, že by niekto stratil voláčo na kalivite a netreba do toho žiadne extrémne časové hľady. Ako sa dá fungovať v kalivite? Je to klasický budovateľ obchodu, začne, zavolať ľudí k sebe, potom sú zdravotní odborníci alebo odporúčajú zdravotné veci, alebo potom je online budovateľ obchodu. Dnes už je to dosť zaužívané. Ja osobne poznám viacerých, ktorí v niektorom z týchto modelov vie dobre fungovať. Poznám takých, ktorí vo všetkých smeroch boli úspešní. Trošku sám o sebe. Ja som sa narodil v tegdajšej Jugoslávii. Bol som veľký frajer, mal som 2 flašky na raz. Moji rodičia sa rozviedli, keď som mal 2 roky. Moja mama ma vychovávala. Mal som vzťah s otcom, mal som veľmi rád, ale bol trošku starší, akože ďalej odo mňa. On bol dosť taký podnikavý, ambiciózny, vždy furt volá, čo robil, vždy hľadal možnosti, biznisy, robil dobré obchody, menej dobré obchody. Nezarobil veľký Mailand, fungoval asi v takej stále akože neistote. Furt mi hovoril, že mám byť odvážny, aby som podnikal a chcela aj, že spolu, ale na to samozrejme sa nedostali. Moja mama bola veľmi dobrá zamestnankyňa, fungovala vo viacerých štátnych firmách, ktoré niektoré buď zavreli, alebo skrachovali, ale ona fungovala za fixný príjem, ale mala veľmi málo času. Vždy musela robiť aj niekedy v 2 robotách, aby ma vedela vyučiť
tak povediac. A boli sme v skromných podmienkách, ale mal som všetko, čo som potreboval. Ale ja som aj videl také dlhšie perspektívy. Aj ona chcela, aby som mal taký lepší trošku život. Vždy ma tlačila alebo hovorila mi, že mám sa učiť, dobré známky, aby som mal lepší život, aby som mal širšie perspektívy. Ja som mal trošku problém so školou, ale prešiel a na strednú zdravotnú som išiel potom aj na medicínu. Horko ťažko som ukončil medicínu a to, čo vidíte v tom Batmanovom kostýme, som mal naozaj pocit, že ja spasím svet, keď aj nikoho iného, ale môj svet určite a budem pomáhať ľuďom. A potom prišiel život s veľkým že a stretol som sa s veľa ľudí, ktorí majú problémy so zdravím a, a aj tí, čo neboli chorí, aj tí mali veľa problémov, tak ja som si dal, tak som si nejak dal dohromady tento tzv. Bermudský trojuholník, že všade, kde idem, ľudia chcú tri veci. Chcú byť zdraví, chcú mať dostatok času a peňazí. A podľa možností, aby mali všetky tri z týchto troch, ale je to málo kedy realizovateľné, že ako túto harmóniu dosiahnuť. Keď som fungoval ako lekár, tak som mal veľké šťastie, tak som sa v 2009, 1. mája 2009, som sa stretol pri rieke Tisa, keď som chytal ryby, stretol jedného zaujímavého človeka, volal sa doktor Rákovci Čongor a on mi vlastne ozrejmí koncepciu kalivity, že ako tento obchodný model funguje, čo to obnáša. No, tuto sme sa ešte veľa nebavili, lebo ja som ho tam nechal, ale potom, keď som si ho zase vyhľadal, tak mi to vysvetlil a zapáčilo sa mi to, princíp firmy, predchádzanie problémov sa mi veľmi páčilo, ale keď už je nejaký problém, tak vieme použiť lekáreň prírody, tak povediať. A tak akože, a keď máme dobré skúsenosti, tak vieme odporúčať svojim ľuďom. Napríklad, keď si pozrieš film, povieš o tom niekomu, alebo sa niekde dobre naješ, povieš to niekomu, niekde nakúpiš dobré oblečenie, máš dobrý mobil, povieš o tom niekomu. Jedno, proste hovoríme o svojich dobrých skúsenostiach ľuďom a problém ale je, že tu nedostávame za to nič. Palivita nás za toto ocení. Ja som jeden taký človek, ktorý nezožerie všetko, čo mu hovoria a začal som skúmať, že či má opodstatnenie, alebo aby či je dobre pre mňa s týmto začať. Koho toto zaujíma, tak Robert Kiyosaki o tomto hovorí. Ľudia sa môžu deliť do 4 skupín, že kto ako zarába väčšinu svojich peňazí. Na ľavej strane sú zamestnanci a živnostníci. To je jedno, že či továrny, či lekár, či učiteľ. Sme malé kolieska veľkého stroja a veľa ľudí toto vidí, tak začnú, tak povediať, podnikať, ale len ako živnostník. Učiteľ začne dávať privátne hodiny, maliar začne malovať na svoju pesť, murár tiež, alebo kaderníčka a tak ďalej. Ale potom je druhá strana, ale ľudia nefungujú len s tým, čo oni zarobia, ale majú pasívny príjem ako majitelia firiem
kde systém funguje aj vtedy, keď oni nie sú tam, keď oni robia hocičo iné, keď sa im rodí dieťa, keď sú na rybách, keď sú na dovolenke, keď sú kade kde. A potom ešte pod Bčkom, B Factory po slovensky, sú to investori, kde za týchto ľudí peniaze fungujú alebo pracujú pre nich. Na pravej strane menej práce, viac peniazí, na ľavej strane zase tento pasívny klient nie je. Najbohatší ľudia sveta hľadajú celý svoj život siete a budujú ich, ostatní len bežia za prácou. Ako v tvojom živote vie kalivita vyrásť? Nepôjdem do detailov, každý sa rozprávať o tomto so svojím pozývateľom, ale tým, kto to vás sem pozval. Ale tu sa dá fungovať alebo teda dostať a dosť veľké sumy alebo dosť veľké percentá. Nepôjdem úplne do detailov. Firma je veľmi, veľmi vďačná za to, že my jej nebudeme obraty. Základ podľa toho, kto aký objem alebo obrat robí pre firmu, tak firma toto sleduje v bonusovom systéme, takže vlastne systém bonusových bodov, kvôli tomu, že Kalivita je v viacerých krajinách, takže firma funguje na báze týchto bodov, pri každom nákupe sa zbierajú body a na základe toho, koľko ten daný alebo jeho tím alebo jeho skupina, koľko bodov generovala, tak sa kategorizujú do istých úrovní. Teda, kto nakúpi, dajme tomu 38 tisíc forintov, čo je 90 eur, tak s týmto je prvý level, alebo prvá úroveň 1000 bonusových bodov, takže 1000 bodov sa dá sledovať, 1000 bodov je nejakých 150 eur, nakúpi za tých 60 tisíc forintov, čo nejakých 200, čiže 150 eur, tak 4% z tohto hneď sa dobropisuje z tohto nákupu. A ako stúpa obrat, tak čím ďalej, tým väčšie percento zľavy sa kumuluje. To je exponenciálny rast. Takže ty si nakúpil nejaké produkty pre svoju rodinu, pre seba, pre dieťa, starý rodičov a tak ďalej, nejaké vitamíny a povieš 12 ľuďom, ale nechce, neverí tomu niektorí z nich, ale bude pár ľudí, ktorí si takisto kúpia. Čo počúvaj, aj my konzumujeme nejaké doplnky výživy, dobre, že som ukázal, aj my radi nakúpime. Niekto nakúpi za 1000 bodov, niekto za 500 a cez teba sa dostanú do Kalivity. Firma to cez počítačový systém sleduje a ty z týchto nákupov máš nazbieraných 5000 bodov a už si na úrovni 7%. Pri možno, že ďalšia objednávka tvoja už bude za polovičnú cenu. Máš okolo seba ľudí, ktorí sú veľmi ambiciózni a popri svojej robote budú toto budovať, budú o tom hovoriť a začnú budovať svoje skupiny, svoje týmy, niekto online, niekto tak, že susedie povie a tak ďalej. Lebo viem, že Magdika, ty máš cukrovku, poviem ti o tom, určite ti to pomôže, poď, pozrieme sa na to. Že už sa tu možno, že pozbiera nejak polovička výplaty alebo pol dôchodu, celý dôchod už sa dá zarobiť pri 15%,
tam už, tam už sú pekné sumy mesačne pri 50 000 bodoch. Tam už sa bavíme o viacerých, viac stovák eur. Pri 21% tam už sú manažérske pozície 1500 eur a odtiaľto bez hranice v podstate. No už je podľa toho ako je vybudovaná štruktúra, tu máš nejakých manažerov aj podcerov. Do detailu do tohto obchodného modelu nechcem ísť. Vypýtajte si toto alebo porozprávajte sa o tom s človekom, ktorý vás sem pozval, aby ste chápali presne tým číslam a všetkému. Najprv také, že exponencialitu chcem vyzvihnúť. Nejde o to, aby si ty kupoval na palety nejaké produkty, ale aby si o tom hovoril, aby si hovoril o tom ľuďom. Vyslovene teraz v zime aj tak tvoji známi budú kupovať nejaké doplnky výživy, ale možno, že budú, keď im o tom povieš, tak budú kupovať produkty od Calivity, ktoré majú lepší pomer cena kvalita. Že tu sa ráta, keď ty máš 7% zľavu, tvoj človek má 4, tak ten rozdiel 3% idú takisto tebe. Takže ideš ďalej, tam máš 12% a tvoja suseda je takisto na 4% so 1000 bodmi, ale tam ten rozdiel je 8% z toho jej obratu a tak ďalej a tak ďalej. Ako tvoje percento stúpa, ale pod tebou ľudia vlastne sú ešte na nižšej úrovni, tak vždy ten rozdiel je smerodatný. Tu hráme, čím mám viac palmových manažérov v Calivite, Silver Palm, Golden Palm, tak máš o toľko viacej príjmy. A na striebornú Silver Palm manažér tam okolo 5000 eur sa dá zarobiť, pri Golden Palm manažér až 10 000 a viac mesačne, legálne a pravidelne. Od prvého nákupu s pár produktami sa dá dostať až sem. Tento obrázok vám ukáže veľmi pekne, že to nie je pyramída, nejde o to, že kto ako skôr prišiel, okolko skôr prišiel, alebo kto je koho známy. Tu zarába najviac ten, kto najlepšiu štruktúru vybuduje. Darmo ten, kto teba doniesol sem pred 5 alebo 10 rokmi, keď on nie je dostatočne aktívny, tak môžeš ty byť lepší, môžeš ty lepšie zarábať a byť úspešnejší ako človek nad tebou. A to isté, keď vidíš pod sebou, že niekto sa má lepšie alebo lepšie funguje, je to veľká radosť. Asi treba vyzdvihnúť to, že problém väčšinou je, že my meníme svoj čas na peniaze, ale času nemáme nikdy viac, každý má 24 hodín. Nedá sa 25 hodín pracovať v 24 hodín, ale v Calivite tu sa dá znásobiť tok informácií, aj bez toho, aby sme potrebovali viac času na to. Aké máme pridané hodnoty v Calivite? Veľa ľudí možno kvôli tomuto je s nami. Osobný rozvoj. Máme veľa tréningov a vie sa človek zlepšovať. Životný štýl na laptope alebo mobile. Tuto sa dá fungovať aj online, čo je dnes vyslovene žiadané.
nie zodpovedáš sa nikomu, ty si sám svojim šéfom, nikto ti nikdy nepovie, čo nikomu nebudeš musieť vysvetľovať, kde si robil, čo si robil, prečo, koľko času si do toho investoval. Je to vlastne aj dobré, ale aj zlé. Tak lebo sú ľudia, ktorí keď bijú bičom na pracovisku, tak áno, robia, ale sami sa nevedia až tak motivovať, ale aj takí sú. Ďalej je to veľmi, veľmi dobrá komunita ľudí, super ľudia. Hovorí sa, že si priemerom 6 ľudí, s ktorými tráviš najviac času, tak tu môžeš ten čas tráviť s dobrými ľuďmi. Veľa cestovania, zážitkov, máme spoločné team buildingy, party, semináre, výlety a tak ďalej. Proste je veľa takých aktivít, ktoré ten tým Kalivita spája a samozrejme je tu pasívny príjem, že aby sme vystúpili z toho kolieska, aby sme nemuseli v tom kruhu byť stálom a ďalej môžeme byť veľmi kľudní, lebo pomáhame iným čo sa týka zdravia. Počul som také, že každému sa ešte mestí na účet, tak možno, že nie zdraví, alebo čo sa týka zárobku, vieme ľuďom pomáhať, takže je to tak či tak pozitívne. Je to super, keď sa vám niekto poďakuje. No, takže o mne, alebo odo mňa toľko. A teraz by som vám chcel predstaviť manželský pár, ktorí sa teda pripojili Róza, keď išla do dôchodku, ktorí sa vlastne dostali ku Kalivite. Začala sa rozprávať s úplne cudzím človekom, prišla na infovečer, vypočuli si to, znova si to vypočuli. No tak Silvester si to vypočul s takým, akože on bol ohradený dosť voči tomu a mal zlé skúsenosti a pozreli si všetky aspekty Kalivity a predsa pred vyše 10 rokmi sa zapojili do obchodu Kalivita, majú dvoch synov, majú vnúčence a teraz ich v podstate nič, nič nebráni v tom, aby mohli byť aj s rodinou. Takže Róza viacej je, čo sa týka produktov, ona je vlastne odborníčka na produkty ako keby a Silvester je viacej, on je lepší v tom, aby hovoril o obchode ako takom. Tak chcem si ich poprosiť, aby povedali svoj príbeh. Ahojte, pekný večer každému. Vítam vás, alebo zdravím vás. Je nás veľa, vidím, super. No, Laci v podstate povedal si všetko. Ďakujem veľmi pekne, že si nás oslovil, aby sme povedali pár myšlienok. No, naozaj je to tak, že už sme tu 10 rokov, dostali sme už vlastne sme radi, že môžeme byť v tejto komunite a je pravda, že naozaj nás zavolal úplne cudzí človek na info večer a vypočuli sme si Čongrara ako cieľ vtedy a bolo to celé veľmi, veľmi sympatické, že to bolo celé také rodinné, ako keby. A nebolo to vôbec nútené, hovorilo sa o prevencii, o produktoch a samozrejme povedal o obchode ako takom, je tu takáto možnosť. V mojej hlave sa to aj neotočilo, my sme chceli len dobré produkty, pozreli sme si naozaj veľmi zblízka. Bolo pre nás veľmi dôležité, že sú to prírodné látky a naozaj sme sa rozhodli teda za Kalivitu. Samozrejme, že sme si vypýtali teda nejaké odporúčanie, ale
čo sa týka prevencie, tak nám povedala, že keď žiadny problém, tak C, D, multivitamín a antioxidanty, to je asi najdôležitejšie na začiatok a my sme si to doplnili nejak vápnikom a horčíkom ako prevenciu osteoporózy a Silvestr už vtedy chodil veľa behať, tak on si Joint Protex Forte vybral, čo si doplnil vlastne do objednávky. A aj naďalej sme chodili na tieto infovečere či večery. Vypočuli sme si, že kto aké má skúsenosti. Úprimne ľudia povedali, že on, alebo ona, alebo jej tím, čo má aké skúsenosti. A takto sme my aj rozširovali tiež aj vedomosti, aj vlastne sa rozširovala paleta, alebo teda množstvo produktov na našich poličkách. Organic nony sme si takisto zaostrali, lebo sme počuli, že to je na astmu veľmi dobré. Nevyriešilo to úplne problém, ale už nemusíme antihistaminika brať, čo je veľmi dobré. Ale napríklad nony konzumujeme v podstate bez prestávky 10 rokov. Takisto aj ostatné produkty, ktoré som spomenula. My sme možno väčší konzumenti ako priemer, ale my sme aj iná veková kategória, tak musíme doplňať viacej toho do organizmu. Rodiolín takisto konzumujeme alebo brávame na dennej báze, a čo znižuje ten každodenný stres alebo tie stresové vplyvy denné. Takže možno, že nielen mne, ale viacerým okolo nás môže veľa pomôcť. Tak so všetkými tými skúsenosťami a so všetkými tými vedomosťami, ktoré sme nabrali, vypočuli sme si produktovú akadémiu, všetky zvukové ako nahrávky, všetko som si zapisovala, komu čím budeme v budúcnosti pomáhať. Začali sme o tom hovoriť známym, o rodine a tak ďalej. Niekto to prijal, niekto menej, niekto sa pridal, niekto nepridal. Dnes už Dnes už sa spájame možno aj s úplne cudzími ľuďmi. Už vieme hovoriť o kalivite, už vieme hovoriť o zdraví, už vieme odporúčať, lebo vidíme, že majú veľa ľudí má veľké problémy, veľké výzvy v živote, čo sa týka aj zdravia. Vieme odporúčať a verte tomu, že keď o tomto alebo teda keď človek o tomto povie, veľa ľudí bude vďačných za to. My to máme takisto, že naozaj máme také výsledky, veľmi, veľmi dobré výsledky. Nech sa bavíme o imunite, o tráviacich ťažkostiach, srdcovo-cievnych problémoch, diabetes a tak ďalej. Áno, niekedy, keď treba vyhľadať lekára, treba mať liečivá alebo lieky, áno, ale vieme podporovať vlastne liečbu aj s týmito produktami, alebo prevencia sa takisto dávame dobre robiť. Vieme veľa ľuďom pomáhať, produkty sú vynikajúce, nebojte sa pýtať a nebojte sa pomáhať ľuďom, nechajte ich, aby sa otvorili a uvidíte, že veľakrát po 3 vetách sa človek začne sťažovať, lebo má problémy, každý má, bohužiaľ. My sme tu, čakáme nové produkty, ktoré vieme vyskúšať, konzumujeme ich a každému hovorím, nebojte sa hovoriť o kalivite, je super komunita, dobré produkty a v kalivite si ľudia pomáhajú. Takže ďakujem veľmi pekne. Prečo sme tu ešte po 10? Prečo sme tu vlastne 10 rokov a kto vlastne zistil, že je to dobrý obchod, tak to je manžel, tak dávam mu slovo.
každý večer každému. Počujete ma všetci? Dobre. Veľmi pekne ďakujeme, Laci, že si nás vyhľadal s týmto a že si myslíš, že naše story je dobré, na to, aby sme o tom hovorili. Áno, naozaj my sme dôchodcovia a náš život v Kalivite začal vtedy, keď sa Róza stala dôchodkyňou a vlastne prečo my vlastne cítime, že to, čo chce, že tento vek je vlastne veľmi dobrý, vieme si ho užívať. My sme mali dve možnosti, že mladšie generácie očakávajú od starších, aby boli k dispozícii, aby pomáhali a tak ďalej. A na druhej strane, že pracovali sme už dosť, ale vieme ešte nejakú existenciu si vytvoriť. My sme nechceli byť tí klasickí dôchodcovia, chceli sme taký aktívnejší život. A my sme vlastne v Kalivite toto aj očakávali, že v tomto to aj nájdeme, ten aktívnejší život. A vlastne to, že má človek starý rodič, ale ešte aj podniká, tak tu sa to dá aj sklbiť. A, a sú, sú produkty, kde aj svojej rodine vieš pomôcť pri deťoch a životom a zdravím. Počas tých 10 rokov, tak ako sa rozširovala paleta produktov, tak sa rozširoval aj náš tím. My sme možno nie najrýchlejšie rozvíjajúci sa tím, ale máme stabilný, dobrý tím, plný super ľudí. Tu sa hovorilo aj o tom, o tom, že my sme vlastne veľmi, veľmi skúmali marketingový plán, ktorý sme my chceli teda použiť a v podstate to, čo je tu v Kalivite, to nikde inde nie je. Na to sme prišli a od samého začiatku tu vie človek mať také finančné hodnotenie, je to super. Ak by som chcel povedať takto číselne, tak by som povedal, že toto nikde nevedia preskočiť v podstate. A takže už sú také úrovne aj stredných manažérov, že už sú veľmi dobré príjmy, super pasívny príjem. A my sme už my sa snažíme vždy popri produktoch tým ľuďom objasňovať aj ten obchodný plán, lebo sme prišli na to, že popri zdraví ako takom ľudia potrebujú aj finančnú stabilitu. Takže ja si myslím, že treba ísť do tohto veľmi odvážne, treba ísť s produktom, ale aj s obchodom. Čo sa týka produktov, tam je 30 rokov skúseností, je tam katalóg, ale na druhej strane vieme veľmi jednoducho vysvetliť aj obchodný plán, je veľa mm, pomoci dostávame od firmy a vieme veľmi, veľmi sebaisto ísť na nejaký takýto meeting. Treba sledovať, kto je v tvojom týme, kto pozýva ľudí, kto hovorí o tom, kto akým štýlom popularizuje Kalivitu. Takže treba s tým začať pracovať a je tu toľko možností, ktoré sa dajú využiť, že my sme za to veľmi vďační, že sme tu, máme dobrý tím, takisto ako Laci povedal, a
my to berieme tak, že členovia nášho týmu zarábajú viac, budeme asi najšťastnejších ľudí na svete. Takže ďakujem ešte raz pekne, Laci, takže asi toľko to pekne. Toľko ešte, toľko ešte vlastne nám povedzte, že dnes, keď ide dnes niekto do dôchodku, prečo odporúčate vy staršej generácii fungovanie v Kalivíte? Prečo im to odporúčate? Asi si povedal to slovo, že táto generácia už je tak odparkovaná ako keby, tak ľudia si myslia, že tu je vlastne koniec niečoho, tak čo teraz ďalej, a začnú panikáriť, ale iba dovtedy, kým spoznajú možnosť a štýl života, čo ponúka Kalivita. Napríklad sme veľmi radi na všetkých akciách s mladými ľuďmi sa stretávať. Čím ďalej, tým viac je týchto spoločných podujatí. Takže vieme ponúknuť vlastne túto možnosť ľuďom, ktorí idú akurát do dôchodku alebo sú okolo toho veku a vedia si vybudovať ďalšiu existenciu. Bavme sa o akože úprimne veľmi dobré sumy sú tu v hre, takže za mňa je to veľmi dôležité, že toto je vec, ktorá má koniec vtedy, alebo končí vtedy, keď ja chcem, nie ako v robote, že keď dosiahnem ten vek. A je to veľké plus, že ja s mojou ženou, s Rózou robím spolu, ak máte túto možnosť. Robte to spolu, je to veľmi dobré. Ja by som ešte chcela dodať volačo. Ja si myslím, že dôchodcovia alebo tí, čo sú blízko dôchodku, veľmi, veľmi čakajú. Veľmi čakajú, aby boli dôchodcovia a aby už nemali ten stres, ako majú teraz na pracovisku, aby začali byť v takom kľude, ale po pár mesiacoch im začne chýbať byť v nejakej komunite, patriť niekde a tu je v tejto komunite tam, kde si vás cenia a toto je asi najlepšie miesto, kde človeka môžeme pozvať. Si to veľmi pekne ďakujeme. Aj zvlášť ďakujeme pekne, ale spolu, keď si spojíme vaše myšlienky, super. Len takto ďalej. Ďakujeme, že ste tu. Ideme ďalej. 5. januára si pozrieme Kalivitu z hľadiska zdravotníckých pracovníkov alebo aj im. Chceme túto možnosť ukázať. Ak máte niekoho medzi známymi, tak sa oplatí ich zavolať. Nech si vypočujú, čo im môže Kalivita poskytnúť. Posledná myšlienka večera, čo som ja zobral tiež od niekoho z Kalivity. Je to myšlienka, ktorú sa snažím každému povedať. Nikdy nie vtedy začínaj kopať studňu, keď už si smedný. Treba aj financie alebo zdravie vidieť v perspektíve. Snažme sa vidieť dopredu. Takže týmto by som chcel skončiť. Každému prajem pekný týždeň, veľa zdravia a šťastné a veselé sviatky. Ahojte.